Je tu ďalší diel série Rondongo Quiz. Mám 5 životov, 5 nápoved, žiadne platné ovplyvnenie. Prepadal som sa až do striebornej úrovne. Do zlatej by som sa mal dostať, iba 24 bodov. Do platinovej, to je vylúčené. Takže ideme na to. Ako vyzerá štvorec zložený z týchto dvoch častí? Keď to dám dokopy, tam bude modrá, vedľa toho dve zelené. Taký trojuholník to bude vytvárať. Trojuholník je tu. Nie sú dve modré. Trojuholník je tu. Sú tu dve modré. To by aj šlo, ale nie sú tu dve žlté. Trojuholník, dve žlté, dve modré. To je jedine v tomto. Takže peťka. Akému športu sa venoval Jozef Golenka? OK. Akým písmenom je označovaná ortuť? Myslím, že HG. Najrychlejší vlak sveta. Regio je čas ťažko. Maglev. To počujem prvýkrát. Koľko zvierat? Vymeniť otázku. Vynásobiť. Videli 30 deleno 10. 18 deleno 18 je 1. Draslík. Že by čučo riedky? Vyskúšam. Nie. Banány. Banány majú draslík. Promieny. Lenka Dusilová. Marco Polo milión. Takže draslík sú banány. Japonsko, hlavné mesto Tokio. Sochu slobody darovalo Francúzsko. Bol nás jeden život. Dáme si to takto, aby som videl na všetko. Neumedzné nápovedy. Bor. B. Hamletov monológ. Byť či nebyť. Záporná postava. Burak. Z Arabely. Andre Agassi. Koľko vyhral. Vymeniť. Spočítať mačky. 1. 2. 3. 4. 5, 6, 7. 7 týchto malých plus 2, to je 9. 10, 11, 12, 13, 14. Bolo ich 15. Na jednu som niekde zabudol. 2 životy, fuč. Alex Glory, Martin Melman. Madagaskar. India bývala kolóniou Anglická. Hlavné mesto Tonga. Napoveda Jan Tšiska, koľko sa dožil. Dáme 80. 7, 9. Tu máme 7. Plus 5 je 12. Plus 6 je 18. 9. A 9 je 18. By mi pasovalo. Dobre. Vincent van Gogh bol Holandian. Hlavné mesto Kanady. Ottawa. James Bonda nehral. Kto? Ewan McGregor, Roger Moore. Ewan McGregor.
McGregor. Evan McGregor nehral. O 1, o 8. Tu je to o 27 mocniny, tretie mocniny. 4 na 4, na tretiu je 64, 5 na druhú je 120, 5 na tretiu je 125, dokopy je to 229. 125 gram dokopy, 132. Čo to počítam? Ktoré origami nebolo poskladané? Trojuholník pasuje, pasuje štvorec. Musia tam byť všetky, lebo to chýba, a nechýba. Trojuholník červený, a ktorá nebola, aha, tak jednotka bola. Dvojka. Zatiaľ pasuje trojka, dve žlté tam nemôžu byť. Zlatá úroveň. Ktorá automobilná značka nepochádza z Českej republiky? Vláda. Prezident Svoboda, Ludvík Svoboda. Zlatá úroveň. Takže bude to kruh. Farba sa zachováva, takže fialový. Ten trojuholník sa vždy otáča, vždy mení tvar. Takže, ale vždy je aj takýto trojuholník, takýto. Bečko by som dal. Kura domáca, kde už zdomácnili. Mezopotámii, v Indii. Kura je z Indie. Predstav si to. Môžem získať tie dva životy späť. 5 ťažkých, no. Kto nebol kroková dcera? Nápoveda, šárka. Teta kazili uše. A šárka nebola. Teta kazili uše. Ondřej Vetchý nehral s Palovačovým mŕtvo. Leden. Duben. Červen žien. Tak ideme 12, takže ideme po rade. Leden, chýba mi tu únor. Najväčšie prírodné jazero je, že by Černé jazero na Šumave. Dáme si napovedu, Černé jazero na Šumave. Ktoré pohorie leží na Morave? Beskydy sú na Morave. Dobre, životy sú späť. Video sa nám predlžuje. Koľko hviezd sa nachádza na vlajke Nového Zélandu? Také 4 by som dal. 4, 5. 1, 2, 3, 4. Dáme 4. To je Španielsko, čiže 4. Otec Hurvinka z Pable. Ktoré zviera patrí medzi plazy? Aligátor. Mravec, orol, žaba. Hlavné mesto Kanady to bolo. Slovenské rozprávky, Dobšinský. Piková dáma, Čajkovský. Porto je v Portugalsku. By som chcel dve stredné. Kennedy 63. by som dal.
Dobre. Teória všetkého. Teória všetkého. Stephen Hawking. Dobre. Dvakrát toľko bodov. Tak, dostať sa do prvé 400. To je prvá úloha. Tieto čísla, no. 73, 21, 2. 7 plus 3 je 10, 2 plus 1 sú 3. Keby som to odčítal 4, že odčítam a vydelím súčinom 4, deleno 2 je 2. Odčítam, to je 3. No, ešte nepasuje. 63, 18, 8. 9, 9. Odčítam 3. Odčítam 9. 3, 7. 5. Keby som to poštítoval, idem najskôr v poriadkoch. 94, prvý riadok je teda 96. 73, 21, 96, dobre. Druhý riadok. 63 plus 18, 73. 81, 89. To by bolo akože o 7 menej. Lenže keď dám tretí riadok, tam už mám 110, 118 zatiaľ. Takže to nič. Po stĺpcoch 140, 200, 212 po stĺpcoch. Prvý stĺpec, druhý stĺpec. 40, 50, 70, 79, 81. Neviem. Ani takto nevyzerá nič zaujímavé. Vymeníme otázku. Halmaherské more. No to som nikdy nepočul. Najväčšie more je Tiché, dáme Tiché. Je to tam vianočné darčeky, otecko Noel, prelomiť, dajdeme si, že žiadne. Nebude tam teda šeska, ani trojka, ani sedmička. Jedno číslo je správne na správnom mieste, jedno číslo je správne na špatnom. Dve čísla sú správne. 1, 2, 8. Jedno z nich tam nebude. Dve, šesť, štyri. Tam zostáva šeska, vypadá, zostáva dvojka, štvorka. Šesť, tri, sedem. Takže môže to byť 802, 840. Zatiaľ to môže byť veľa. A všade je osmička, takže osmička tam bude. Dve čísla sú správne, takže osmička, ale na špatných miestach. Osmičku tu máme stále iba na prvom mieste. Takže na prvom mieste bude osmička, to je jasné. A teraz čo? Dvojka, jednotka. A dajme tomu, že má byť na treťom mieste jednotka. To znamená, dvojka by musela vypadnúť. 1, 0, 3. Jedno číslo je správne. A na správnom mieste jednotka by to nemôže byť. Takže jednotka definitívne vypadá, lebo osmička bude prvá. Tak osmička prvá. 0, 800. 0 na druhom mieste, iba tu 802. Môžem strátiť život iba. Java, dúfam, že nevie, alebo to sú motorky. Ktorý horolezec ako prvý? Messner,
Všetky 8 tisícovky, milimetrov, 1609. Prezident je volený na 5 rokov. Neviem, či nemám tie neobmedzené napovede, nepamätám si. Ritva nepatrí medzi ostatné. Jednotka, dvojka, trojka. Je to krúžok, štvorka. No. Všetko sú ináč štvorce, tak vyskúšame štvorku. Zas chýba, dá sú to mesiace, leden tam je, únor tam je, leden, únor, březen, duben, květen, červen, červenec, potom je srpen, září, žijen, čo mi chýba, ktorý mesiac? Takže ideme leden. To je iba raz, že leda máme fuč, tam je únor, potom březen, duben, květen, aj to tam je, červen, červenec, srpen, tu je, potom je žien, září, žien, listopad, leden, veľká to musí byť. Pozriem si, či sa nemá na dvakrát toľko bodov, také úplne nemám. V ktorom roku došlo na havárii v Černobyle? 86 alebo 2. Blízko revolúcie? Dáme 86. Prvé číslo bude na miesto otáznika. 5 plus 1 je 6, to by šlo. Tu to už nepasuje. 11. Tu máme 7, to je 18. Plus 6 je 24. 8 na 24. Tu máme 16. 20, 26, 24, 26, 28, nepasuje, to sú už veľké čísla. No, mám nejakú napovedu? Nemám. Takže nejaký súčet to nevyzerá, napriemer to nevyzerá. 18 sa nadali 6, 9, 13, 22, to nepasuje. To stredné číslo sa musí nejako odvodiť. 5. No, neviem. Ideme tuto nejako. 7, 2. 7 krát 2 je 14. 36. 11. 11, 11. 15. 15. 12. 18. 18. Dám tam desiatku, ale neviem prečo. Ale tam je 32. Proč? Netuším. 32. Nevím. Jeden život fuč. Pohral princa v rozprávke Šťalené, smutná princezna Neckar. Schengenský priestor prekračovali hranične. Najväčšia prehrada je Lipno.
českými sedánčními věci. Želenec, drákam skamenělá živička, jantar. Som 400. Dokonca nevím, sa dostane do prvej 300. Francúzska revolúcia začala v 1789, Katmandu, Nepal. Keď to ščítam, horné čísla dokopy 32. Zatiaľ tu máme 10. 22 by muselo byť. 11, 32. 10, 22 by tu muselo byť. A nie je tu. No tak čo tu bude? Šesť, osem. Netuším. Tak čo? Ščítovať, násobiť. 21, 4, dokopy to je 25. 25, 14. Opäť netuším, čo by tu mohlo byť. Dáme si aspoň napovedu. 10, 21. Dáme 10. 21. Prečo? Keď to ščítam, to bude 31. Na hore je to 32. Neviem. Dva životy fuč. Lucia Bíla nespievala Trezor, to mal Karel Gott. Shakespeare nenapísal Večer dvojkoránovi. Medzi Havajské ostrovy nepatrí Tuvalu. No, toto treba na rýchlosť. Žltý, ktorý nebol postavený. Žltý, zelený, červený, bielý kruh. Trojuholník žltý, bielý kruh, červený, že bienotka. Dobre. A čo sa premení, že už sam sa námys. Bez prítomnosti kyslíka a anaerobný. Zaviedol Mao Tse-tung. Dočasná československá vláda trvala na 14.10. bola vyhlásená v Paríži. Cez Indiu nejde. Mekong. Čo bude na miesto otáznika? 7 na druhú, 6 na druhú, 8 na druhú, 9 na druhú. Bez prítomnosti, to bolo pred chvíľou. Anaerobný. No. No tu
túto otázku som nikdy neprišiel, aké riešenie. 2, 4, 6, 8. Párne čísla. Dokopy je to 6, 12, 20. 20. Ďalší riadok je 15. Ďalší riadok je 15. 9, 6. 9 minus 6 je 3. 8, 10, 18, 8, 10, 18. Dá tam trojku. Malo tam byť 54, 9 krát 6 je 54. 9 krát 6 je 54, no. Babiš predseda vlády. 22. Takých 5 rokov, 17. 15 dáme. Mal som nechať tu 17. Posledný život. Babiš 17. Hlavné mesto Chorvátska, Záhreb. Tam zajtra idem. Žalúde sú na dube. Malý princ Exupéry. Tento je taký, nepatrí. Tieto dve sú podobné, tak 4 jednotka alebo 6. Koľko majú všetky strany? 1, 2, 6 strán. 4 strany, 2, 6 strán, 5 strán. 5 strán, že by toto jedine, čo je sú dve štvorky. Sú dve štvorky. 5, 2, 3, 5, 2, 5, 2, 4, 6, 2. Pravidelný štvorec. No neviem. Dám 6 a končím. Tak, ešte som si mal pozrieť odpoveď. Nie som spokojný.